Nachádzame sa na schôdzi miestneho spolku Červeného kríža v Dúbravke. Dnešná schôdza však je výnimočná, pretože Červený kríž oslavuje storočnicu. Jen pro ten dnešný deň stojí za to žiť. Jen klid svůj tichý mít, víc po ničem netoužit. Pri tejto príležitosti nazrime trošku do histórie. Československý Červený kríž vznikol 6. februára 1919, pôvodne ako organizácia zameraná na starostlivosť vojnou zranených. V prvých rokoch Červený kríž teda pomáhal ľuďom postihnutým vojnou. Bude zítra zas jen dnešek uchopiť a pochopiť, že nejkrásnejší deň je dnešný deň. V máji 1993 vznikol Slovenský Červený kríž. Dnes Červený kríž poskytuje rôzne sociálne služby i humanitnú pomoc pri povodniach, požiaroch, epidémiách a iných mimoriadnych situáciách. V súčasnosti pôsobí Slovenský Červený kríž na celom území Slovenskej republiky prostredníctvom 36 spolkov. Jeden z nich je práve v Dúbravke. Presuňme sa teda do súčasnosti, do Dúbravky. Ako pôsobí miestny spolok v Dúbravke? Tak miestny spolok Červeného kríža v Dúbravke pôsobí veľmi aktívne a má veľmi široký záber. Je to nielen zabezpečovanie zdravotných hliadok počas rôznych kultúrnych akcií, ale aj zbierka potravinovej pomoci pre ľudí v núdzi alebo organizovanie darcovstva krvi. Pribúdajú aj noví členovia v rámci miestneho spolku Červeného kríža v Dúbravke? Áno, pribúdajú. Dnes napríklad vstúpila do spolku miestneho spolku Červeného kríža v Dúbravke aj pani mestská poslankyňa pani Zaťovičová, čo som veľmi rád. A verím tomu, že priťahne ona aj pozornosť, alebo teda vstúpia nejakí noví členovia, ktorí sú muži, lebo nás mužov tam je tak do 7. Vyzývam vás. Studio Černého kríža, naozaj je to pekná aktivita, pomáha ľuďom a verím, že nás tu bude o pár dní viedú vojnorok, či nás tu minimálne 200, ale 130 vojnorok. 130, ja mám. No, nás tu 200 minimálne. Členovia miestneho spolku Červeného kríža v Dúbravke zasadli 20. februára 2019 na Žatevnej ulici. Schôdzi sa zúčastnila aj členka Najvyššej rady Slovenského Červeného kríža za mesto Bratislava, Emília Uhrinová. Miestnemu spolku Červeného kríža v Dúbravke dokonca predala ďakovnú listinu. Slovenský Červený kríž tento rok slávi 100 rokov. Miestny spolok Červeného kríža v Dúbravke má už tiež pár desiatok rokov za sebou. Pre Dúbravskú televíziu Natália Kajzerová.